Páne, Páne, príď medzi nás. Páne, Páne, príď medzi nás. Chceme Ti slúžiť, stále ťa ľúbiť. Páne, Páne, príď medzi nás. Milé deti, vítajte na dnešnom nedeľnom zrnku. Ako vidíte, upratovanie je v plnom prúde, je tu druhá adventná nedeľa. Určite aj vy doma veľa upratujete. Všetky tieto veci na to slúžia. V dnešnom evanjeliu sme mohli počuť, ako Ján Krstiteľ hovoril ľuďom: pripravte cestu Pánovi. Ja som tu tiež zametala, vzala som si na to metlu, pripravila som náš chodník, ale nie toto chcel Ján Krstiteľ povedať. Keď hovoril ľuďom, pripravte cestu Pánovi, hovoril ľuďom, pripravte si svoje srdcia. Príde Pán Ježiš. Ján Krstiteľ bol človek, ktorý ohlasoval príchod Pána Ježiša. Hovoril ľuďom, že majú robiť pokánie. Znamená to, že majú zmeniť svoj život. A tak mnohí ľudia menili svoj život, chodili za Jánom Krstiteľom, dávali sa krstiť pri rieke Jordán a naozaj zmenili v svojom živote všetko zlé, premenili na dobre. A k tomuto nás Ján Krstiteľ vyzýva aj túto adventnú nedeľu. Pripravte cestu Pánovi. Neznamená to, že teraz máme ísť a opravovať cesty, vyrovnávať ich, zametať chodníky. Ale máme si pripraviť predovšetkým svoje srdcia. Upratať v nich. Povymetať zo svojho srdca všetko zlo, všetko to, čo sa tam nahromadilo a nie je dobré, nie je správne. Budete mať teraz čas pred Vianocami pripravovať svoje srdce aj sviatosťou zmierenia, svetou spoveďou. Takže teraz je ten čas pripraviť cestu, pripraviť si svoje srdce. Tí, ktorí ešte nechodíte na svätú spoveď, tak porozmýšľajte, čo zlé sa vo vašom srdci nahromadilo a skúste to zmeniť. Oľutujte svoje hriechy, poproste aj odpustenie rodičov alebo tých, ktorým ste ublížili, ku ktorým ste sa nesprávali pekne. Pripravte si srdce, zmente ho. A tak pripravíte správnu cestu pre Pána Ježiša, ktorého očakávame, ktorý sa onedlho má narodiť. To bude tá naša najlepšia príprava a k tomu vám prajem všetko dobré. Ahojte! Želáme ti krásnu a požehnanú nedeľu. Tereska, Mária, Gabika a Ivan. Čauko. Čaute! Dobrú chuť k obedu. Ďakujeme.